Vítejte u nového videa. Dnes sa pozrieme na postavu Dartha Vadera a na to, čo robil v svojom voľnom čase. Vieme, že Vader bol veľmi zaneprázdnený človek. Lovil Jediov, ktorí prežili rozkaz 66, trénoval imperiálnych inkvizitorov, no okrem Jediov tak musel zničiť aj ďalších odporcov impéria. No ale čo robil muž ako Darth Vader vo svojom voľnom čase, na to sa pozrieme v tomto videu, ale predtým začneme určite like na toto video, po prípade odberia zvončeka vám neuniknúme aj ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Informácie v tomto videu budú samozrejme kanonické. Zo začiatku Vader ani nemal toľko času pre seba, ako sa môže zdať. Keď bol práve po operácii, ktorú sme videli v epizóde 3, Palpatino hneď poslal na misiu. Nechal ho vyrobiť si jeho vlastný svetelný meč. Najprv musel zabiť Jedi'a, aby od neho dostali o kyberkredštál. Vader bojoval s Jediom Kirakum Infilom, no a nemal súboji to vôbec ľahké. Zvykal si na jeho nový oblek a Jedi musel zabiť bez použitia svetelného meča. Potom to mal kúsok času pre seba. Na korusante sa dával dokopy v baktovej nádrži... Lenže tomu bolo rýchlo preč, pretože Palpatino nenechal dlho oddychovať. Neď prešiel za ním a opýtal sa ho, či môže poslať droidov, nech mu opravia oblek. Na čo sa Vader nahneval, chcel si jeho oblek opraviť sám a tak aj urobil pomocou sily. Krátko po tomto Vader bol zase zaneprázdnený, lebo Palpatine mu predstavil imperiálnych inkvizitorov. Jediov, ktorí sa obratili na temnú stranu sily a slúžili impériu a lovili Jediov, čo prežili rozkaz 66. Vader mal tak na starosti tréning inkvizitorov. Krátko potom to meditoval na korusante a takto kultosť bol zobrazené v kanonických komiksoch. Lenže no, netrvalo dlho a Vader bol znova poslaný do akcie. Museli zabiť jedajku Jokastonu a takto sa to rôzne striedalo. Mal akciu, väčšinou low Jediov a krátko na to na korusante meditoval a premyšľal nad minulosťou, čo v ňom vyvolávalo veľký hnev. Vader mal na korusante meditačnú komoru, kde mal byť kľudne aj bez masky, náraz no sa mu tam napríklad snevalo, že bojoval opäť s obyvanom na Mustafare. Lenže tu už bol Vader tak ako ho poznáme a obývaná porazil. Takéto nočné mory prenasledovali Vadera vždy keď oddychoval. No a takto to netrvalo dlho. Palpatine nepotreboval aby bol Vader vždy na korusante a rozhodol sa mu dať planetu akú si Vader vyberie a bude si tam môcť postaviť základňu. Vader si vybral Mustafar, miesto kde utrpal najväčšiu porážku v jeho živote a vytvoril si tam svetelný meč. Palpatine poslal Vadera na Mustafar a z nemaj dvoch architektov a dal mu masku sického lorda Momina. Vader však nevedel, že v tejto maske stále prebýva Momin a tak posadol architektov a Sid tak pomohol Vaderovi so stavbou hradu. Čo bolo zaujímavé, tak Vader si nevybral Mustafar len preto, pretože tam bola jeho najväčšia porážka, ale aj preto kvôli tomu, aké mal táto planeta spojenie so silou. Hrad bol postavený akurát nad Sidskou jaskyňou, kde si Vader vytvoril jeho svetelný meč. Momin mu pomohol vytvoriť taký dizajn, cez ktorý by v jaskyni dokázal vytvoriť bránu, ďaka ktorej by mohol oživiť Padmé. Je to niečo ako svet medzi svetmi, len taká sická verzia. Lenže Momin Vejdra zradil a cez bránu oživil samého seba z minulosti a zautočil na Vejdra. Ten však Momina rýchlo zabil, no ale bol veľmi zranený, mal na mále, ale otvoril bránu a išiel tam sám. Jeho astrálna forma opustila jeho telo a išla do brány. Sledoval tam viaceré momenty z jeho minulosti, ale aj budúcnosti. Nakoniec tam videl aj Padme, ktorú ani na nedokázal zachrániť. Potom to sa prebudil a uvedomil si, že toto Padme neoživí a zničil tak plný hnevu bránu. Mal tak postavené svoje sídlo, kde trávil väčšinu svojho voľného času. Mal tam práve baktovú nádrž a v hrade mal obrovské zásoby bakty. Vždy keď mal čas, tak bol práve tam a oddychoval tam. Bakta ho nedokázal plne doliečiť, pretože bol spálený, ale Vader aspoň nebol v bolestiach, ako keď mal na sebe oblek. Samozrejme jeho hrad nebol jediné miesto, kde sa nachádzali baktové nádrže a meditačné komory. Na jeho krešníku napríklad všetky tieto veci museli byť, rovnako tak tieto veci boli aj na hviezde smrti. Napríklad na hviezde smrti mal aj jeho vlastný operačný sal, kde ho dával dokopy doktor, keď sa Vader vrátil z bitky. Čiže toto sme si zhrnuli, Vader vo voľnom čase buď meditoval, alebo bol v baktovej nádrži, dával sa dokopy medzi rôznymi bitkami. Lenže v čase originálnej trilógie máme dva príbehy, kde sme videli, čo robil vo voľnom čase za Palpatinovým chrvátom. Po epizóde 4, kedy Luke Skywalker zničil viesť smrti, Palpatine za to vinil Vadera a Vader mal chvíľu pocit, že ho Palpatine chce nahradiť. Imperiálny vedec Sylo vytvoril niekoľko náhradníkov za Vadera, Vader tak išiel poza Palpatina na Tatooine. Tam poprosil Jabu Hata o dvoch najlepších tajomných lovcov. Jabu mu tak poslal Boba Feta a Krasantana. Bobu poslal Vader, nech nájde pilota, čo zničil viezdu smrti, Luka, no a Krasantana poslal nech nájde Syla. Keď už bol na Tatooine, tak sa zastavil u Taskenov a vyzabíjal tam celú ich dedinu len tak pre zábavu. Vader potom išiel s doktorkou Afrou na Geonosis, kde mal tiež nejaké spomienky z minulosti. Na no tam si vytvoril jednotku bojových drodov BX, ktorá slúžila iba jemu. Kresantan mu dal lokáciu Sajla a Vader tam okamžite išiel s jeho droidmi. Našiel tam dvoch súrodencov, ktorí z počiatku vyzerali ako užívateľia sily, ale nemali spojenie so silou. Mali svetelné meče a boli upravení, aby pripomínali Jediov a Sithov. Ich bitku s Vaderom prerušil samotný Sajlo. Vader povedal Sajlovi, že títo náhradníci sú ubohí, pretože nič nemá na spojenie so silou. Sajlo však povie, že toto je budúcnosť. Vytvoril niekoľko náhradníkov za Vadera technológie. mal náhradiť užívateľ. Sily. Keď ho Vader chcel zabiť, Palpatine ho stopol a odhalil nám, že Palpatine si schválne usájlo, objednal nech výtvory náhrady za Vadera. Vader tak postupne časom zabil všetky tieto náhrady. No a Boba Fett, ktorý mal nájsť Luka Skywalkera, ho síce nedoniesol, ale zistil jeho meno – Skywalker. Vader sa tak dozvedel, že má syna a jeho syn prežil. No takto dal vedieť aj Palpatinovi, ktoré to samozrejme vycítil. Vieme, že krátko po epizóde 5 sa tiež vybral na podobnú misiu. Keď Lukovi odhalil, že jeho otec, tak išiel po tomto na misiu nájsť každého, čo pred ním okrej Luka a chcel sa mu pomstiť. Najprv išiel na Tatooine a naštívil dom Larsových, kde bol chvíľku pre hrobe jeho matky, Shmi Skywalker. Krátko na to, na tomto mieste na neho zautočili piráti, ktorí ho chceli okradnúť, ale Vader ich plný hnevu zabil. Krátko na to išiel na Korusan do apartmanu Padme Amidali, kde našiel Sabé, bývalú služobničku Padme, ktorú poznáme aj z epizódy 1. Sabé bola práve veľmi podobná Padme, pretože mala vyzerať ako taká dvojnička. Neskôr sa z ňou práve dostal na Nabu a Vader tam naštívil hrob Padme a našiel aj ďalšie jej služobničky a z začiatku sa pokúšali Vadera zabiť, pretože ho za toto všetko vinili, no ale on ich však ušetril a nechal ich újsť. No ale tento Vaderov voľne strávený čas bol potrestaný Palpatinom, ktorého za toto skoro zabil. Otral mu všetky končatiny až na ruku a nechal ho vyhodiť na Mustafare. Povedal mu, že sa musí stále dostať bez použitia sily a neskôr mu odhalili jeho tajné plány na Exegole. Mám tu ešte takú špekuláciu na záver. Keď sme vedra videli na konci Clone Wars, no tak našiel krežnie, kde bola Asoka a Rex počas rozkazu 66. No ja si myslím, že Asoku hľadal tiež na vlastnú pest a nebola tu nejaká jeho misia. Chcel len zistiť, čo sa stalo s jeho bývalou padavankou a pochybujem, že by mu pápatý nariadil, nech ju hľadá. No a áno, Vader mal svoj voľný čas, ako ste počuli v tomto videu. Väčšinou len oddychoval alebo meditoval medzi bitkami, ale ako sa spomenul vo videu, boli prípady, kedy išiel aj na vlastné výpravy spojené s jeho minulosťou. No a toto by bolo všetko z tohto videa. Napíšte mi, čo si myslíte vy. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nie napíšet, čo by som mal zapšiť po prepojení, môžete ísť odber. Ďakujem vám za podporu no a my sa uvidíme na budúce. Ani vás práca sila.